Ahojte koťátka moje a ja vás vítam u nového videa. Po dlhšej dobe je tu nové vitejko, pretože som si dala menšiu dovolenku, ale teraz som späť a idem vám povedať, kde som bola a čo sa mi stalo. Jedného krásneho dňa sme sa s Munom na random pohádali a namiesto toho, aby som mu vyškrabla oko, sme sa obidvaja urazili. On sa zamkol do svojej izby a vyplakal sa do polštáža a ja som zdrhla vonku a ľahla som si do nejakého boxu na kolečkách, ale neviem čo to je, pretože to my mačky nechápeme. Tá vec na kolesách mala otvorenie dvere, takže som tam išla a bolo tam veľmi pohodlne, takže som tam zaspala. No problém bol v tom, že keď som sa zobudila a pozrela sa vonku z toho boxu, nachádzala som sa úplne v inom meste. Proste ma niekto odviezol do iného mesta počas toho, ako som spala. Schytala som critical error a nevedela som, čo mám robiť. Tak som sa tulala po tom novom prostredí a bolo to veľmi zvláštne. Natrafila som napríklad na fetákov a keď som sa ich opýtala na nejaké jedlo, oni mi namiesto krmiva dali cigu. Myslím si, že v tomto prípade by som radšej zjedla Whiskas. Takže som išla ďalej a našla som nejakú škôlku, kde bolo kopu kidov. Oni ma začali taháť za chvost, ale keď som im ukázala moje drapy, tak polovica z nich pustila do gaty a ďalšia polovica zdrhla. Prišla dokonca to riešiť aj ich vychovávateľka, ale keď som vycerila zuby, tak pustila do gaty aj ona. Tak som si povedala, že tu mi asi taktiež nepomôžu. Presunula som sa do mestskej časti a tam som natrafila na nejakých pracovníkov. Snažila som sa im mňaukotom naznačiť, že som sa stratila, ale oni ma vyfakovali a venovali sa svojej práci. Takže som stlačila na ich prístroji taký červený čudlik a urobila som im zadarmo kolotoč a rýchlo som zdrhla. Môj ďalší pokus bol zavítať do nejakej divnej bielej budovy, kde bolo kopu agresívnych psov. Haukali na mňa extrémne, ale ja som urobila pred nimi kung fu a všetci psi ich hneď stichli. Rýchlo som zdrhla, ale cestou som znova buchla do nejakého tlačítka, ktorý uvoľnil všetkých psov z väzenia, takže som rýchlo zdrhla do niekoho záhrady. Tam bola taká veľmi milá pani a dávala mi aj každý deň papať. Cítila som sa tam fajn, ale všimla som si, že ma tá pani začala neskôr fotiť. Podľa všetkého ma dala na Facebook, či som sa niekomu nestratila a deň na to si po mňa prišli Munovi rodičia a preto som už nejakú dobu znova tu. Bolo mi vážne dosť smutno, ale aspoň som nevidela Muna a to mi vyhovovalo. Takže tak ľudia, toto bol môj príbeh, kde som bola. Ale príbeh nekončí, ja stále hrám. Dajte odber alebo skapete do rana, inak si dám dovolenku, ale takú, že do konca života haha OK CS.